Teraz si to zapamätaj, čo ti len otvorím raz. Tvojej frajerke budú vypisovať chlapci. Budú jej vypisovať určite, ak je pekná žena, budú jej vypisovať chalani, budú jej vypisovať zadaní muži, budú jej vypisovať ľudia, ktorí majú manželky, budú jej vypisovať ľudia, ktorí majú manželky a deti a budú jej vypisovať chalani, ktorí sú nezadaní. OK? To je všetko v poriadku, to je úplne normálne, pretože cicina zapadá do piče, chápeš? To je proste normálne, že chlap loví ženy. Kurva môže napísať komukoľvek chce, je 2025, chápeš? Ide len o jednu jedinú vec. Pokiaľ odpíše tvoja frajerka, je to na piču. Tam skončil vzťah. Keď si tvoja frajerka z toho len robí piču a prečíta to a nikomu neodpíše, všetko je v porádku. Bráško, mal som 5 rokov vzťah, mal som falbalu, mal som úžasnú, nádhernú, krásnu, inteligentnú ženu a vypisovali jej v kuse chlapi. V kuse jej každý jeden deň je priletela cicina no proste na Instagram. Lenže neodpísal, chápeš? A tam je to všetko v porádku. Proste tam je tá dôvera. Bráško, dôvera. Keď je dôvera vo vzťahu, tí chlapi jej môžu poslať aj oholenú novú riť, aj kokot, polmetrový bambus, nech jej pošlú. Bráško, pokiaľ sa tá tvoja frajerka ľúbi, aj tam dôvera, nemusí sa ničoho obávať, nemusí sa urážať, nemusia byť žiadne hádky. Keď odpíše tvoja frajerka za tvoj chrbát nejakému chlapcovi, ktorej napíše KIKO 2.0, vítaj v suchej rodine. Finito!